Martin preteká na bicykloch a nemá prílbu, tak mu tak urobil účest. Tak. Dáme vám indíciu, poradte si s tým. Šikovné prsty. Vreckár, vreckár. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že nie ste vreckár. Nie. Ale Vládko, ďakujem. Pre istotu si skontroluj zadný vačok. Vítaj, vítaj, Nihos. Ale teraz si Michal na niečo prišiel asi. Či... Takéto minule som počul, takéto kroky. A bolo potom to som u zistil, vás? U nás, hej. A až potom som zistil, že to bolo moje oblečenie, vychádzalo z módy práve. Ale... Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.